oči, naprosto sú na tvoje oči, gret, vytrkaný, zje, toto je teda piču, da si vychutnáme moju salamu a daj si piču k tomu. Toto je teda piču, radšej schudni, ako keby si mal jesť také meso, lebo to meso stojí viac ako tá zelenina stojí pár centov a meso môže stať také pár eur. To ti poviem teraz. Erik, teraz spievaj oveľa čo, vlaky nadávky na reperov druhých. Reperov? More, Rytmus sa robí čo nie je, more, čo má vybudované neviem koľko rokov v repu, ale že neviem ho preto, lebo sa robí čo není a pretože bola teda ponúka ľuďom práce, že vraj som počul tak, jebal som ho do Rici, čo má ísť ako potkan a piatečko aj nevrajím, koľko to piču všetko po Rytmusovi, to nemusia opičovať. Aj takisto sa nosia všetko, boha vážo, že si idú závidieť ako buzranči. A ešte Megan sa robí, že more repuje po anglicky, ako by bol more z Afriky. Buzran vytrkaný, čierny cigán vytrkaný, šľavo trafí, neurožám cigán som aj ja a cigán budem, ale sú buzran vytrkaný, že ísť skladby vôbec nepočúvam, radšej počúvam Mamuka Berci a vieš ako to chodí pri cigánu. Viem. Vieš ako. Viem, ale dobre. na nich proste, lebo sú retardované trúbky, ktoré nevedia repovať a opičujú po sebe pesničky, kradnú si ako keby si kradli tričko. Takže to sú pičúre vytrkané, škaredé, potetované. A na speváčky. A ešte piatečko repovať, že aby schudol, ty kokos. Tomu nechápem. On nemôže jesť more, aby keď chce schudnúť, nemôže aspoň jesť takých 2 roky do piči vytrkané, to sú vyjebané kila. A to lokál. To brucho, ty cicky more, A Rytmus? ty koká, tarička. A Rytmus, čo spieval? Počkaj, Rytmus, čo spieval to, čo ti jebe, tak to o kom spieval? O sebe O sám. sebe sám, more, on nedáva na nich pesničku, a dáva najavo na sebe. Dá som mu kokot do vačku. Za domovú žvačku. Múzeum vytrkaný, má auto, je bohatý, robí za čo není more. Ako keby bol gašenovci, more. Dobre. Ťažký život milionáre. Nebo môj kokot! More, toto je more BMWčko, vidíš čo sa more ja? BMWčko sa more, BMWčko sa teraz kúpim, more. A Dila. Čekám teraz na dievčatá, akurát je vonka, more, a vypichám si vytrkami, pojebem ich a idú domov. Prečo sedíš zadu a nepredu? A skade? A skade? Spredu či zozadu? Čo predu zadu? Uh-uh. Ale čo? Trúbka. Idem na teba. Čaute. Ďakujem.